Účinkujú Nikola, Ivana, Diana, Filip a David. Tento príbeh sa odohráva pri zelenom zhnitom činžiaku pri kolejniciach. Ty používaš vložky alebo tampóny? Ježiš, ja som si zabudla vymeniť. Choď tam, idem. Zrazu prichádzajú dvaja neznámi ľudia. Čo sa to deje? Čo sa to stalo? Ty si ju zabil. Áno. Dobre. Idem. Zrazu sa zjaví Fízel. Kto to bol? To oni. Kurvy vyjebané. Kam zráte? Ešte sa uvidí.